Ahoj, takže ja by som rada v tomto videu hovorila o ľuďoch, ktorí trpia silným pocitom viny spojený s pocitom obete. Každý z nás, každý ten z nás sa ocitol v tejto úlohe obete, hlavne v detstve, kedy sme boli formovaní, či už nesprávnou výchovou rodičov, nesprávnym školstvom, nesprávnym fungovaním školstva a spoločnosti ako takej. U veľa z nás dochádzalo k potláčaniu emócií, to znamená, ja ako dieťa som nebol schopný vyjadriť slobodne svoje emócie, vyjadriť to, kto som. Veľa ľudí má tento program potláčaných emócií, tento problém s potláčaním emócií. To znamená, ja ako dieťa, keď som nebol schopný vyjadriť slobodne svoj hnev, pretože keď som ho vyjadril, tak som bol za to okamžite okriknutý, alebo som dostal po zadku, alebo odmietnutý. V dospelosti nie som schopný slobodne vyjadriť svoj hnev, pretože mám strach, že za to budem okriknutý alebo odmietnutý. Pretože budem považovaný za niekoho zlého. Pretože ako deti, keď sme vyjadrovali aj tú svoju negatívnu časť, väčšinou sme boli považovaní za zlé deti. Takže ja keď chcem slobodne vyjadriť hnev, okamžite môžem pocítiť silný pocit viny, ktorý som si vytvoril v tom detstve, keď som bol považovaný za zlé dieťa, keď som vyjadroval svoj hnev. Je dôležité preto vstupovať do svojho detstva, do týchto traum a uvedomiť si tú súvislosť vlastne s týmto potláčaním emócií. A to samozrejme platí pre akúkoľvek inú emóciu, nielen pre emóciu hnevu. Môže to byť emócia odporu, môže to byť emócia zúfalstva, emócia, akákoľvek iná emócia. Čo sa týka u žien, veľa žien má strach vyjadriť práve túto emóciu hnevu v partnerskom vzťahu, pretože my ako dievčatká sme boli formované spoločnosťou, rodičmi a podobne, učiteľmi a tými, ktorí jednoducho nás vychovávali k tomu, aby sme boli vždy dobré a poslušné. Tým pádom sme si vytvorili tento program, že musíme byť vždy dobré a poslušné dievčatká, aby sme za to boli milované, ocenené, aby sme sa cítili také dobré, aké sme. Keď nás iní ocenia iba vtedy, keď sme dobré. Ako náhle sme prejavili inú časť nás samých, to znamená, aj keď to dievčatko vedelo sa nahnevať, dupnúť si, zakričať, tak sme za to boli okriknutí, pretože takto sa správne dievčatka nesprávajú. Takže veľa vecí sme si v sebe potlačili ako ženy. To znamená, ja teraz v dospelosti môžem napríklad trpieť tým, že v partnerskom vzťahu nie som schopná vyjadriť svoj názor, vyjadriť to, čo si naozaj myslím. Mám strach, že ma partner niekedy nepríjme takú, aká som, keď mu oponujem, alebo keď som niekedy nepríjemná a nesympatická, keď si zakričím, keď sa viem nahnevať. Čiže toto je veľmi dôležité, aby si táto ženy, ktoré trpia vlastne týmto, že nevedia slobodne vyjadriť túto emóciu pri partnerovi, uvedomili, že pravdepodobne niekde túto emóciu potlačili práve v detstve. Čiže tam je dôležité preskúmať tieto emočné bloky z detstva a je dôležité, aby to tam prešlo cez to prijatie, cez to odpustenie a uvoľnilo sa to tam. Už len vlastne tým uvedomením, odkiaľ pochádza táto potlačená emócia, ju liečíme. Ľudia, ktorí majú v sebe tento silný pocit obete, spojený so silným pocitom viny, pretože obeť má pocit, že si nezaslúži lásku, to znamená, že obeť má pocit, že nie je dostatočne dobrá, aby si ju zaslúžila, hodnotná, taká, aká je. Čiže to, že sa jej láska nedostávala, vlastne je úplne v poriadku. Títo ľudia majú väčšinou obavy nastaviť hranice iným ľuďom. Títo ľudia zúfale túžia potom byť oceňovaní spoločnosťou, inými ľuďmi. To znamená, potlačia samých seba a v spoločnosti ukážu iba tú svoju najoslnivejšiu časť, len preto, aby boli za túto časť uznávaní, aby boli za túto časť oceňovaní a milovaní, keďže im veľmi chýba ten pocit lásky, ktorým sa nedostávalo v minulosti. Takýto človek si musí uvedomiť, že je veľmi dôležité, aby si vybudoval lásku k sebe samému.
A pokiaľ začne budovať lásku k sebe samému, tak nebude mať strach vyjadriť naozaj to, kto je v spoločnosti iných ľudí, pretože už mu nebude tak veľmi záležať na tom, aby bol tak ocenený, aby bol tak uznávaný alebo milovaný inými ľuďmi. Kritika už ho tak nebude bolieť zo strany iných ľudí, pretože si uvedomí, že život, ktorý žije z pozície obete a potlačí sa seba len preto, aby nejakým spôsobom dostal nejaký kompliment alebo uznanie, je vlastne život plný utrpenia. Človek, ktorý začne nabrať viac sebavedomia, viac sebaúcty, nemá strach byť tým, kým je, a ukázať aj takú inú časť, možno ktorá iným nie je vždy príjemná. Ale žije v rešpekte k sebe samému, pretože nepotláča samého seba. Je si vedomý toho, že je dobrý taký, aký je. Úplne so všetkým. S akoukoľvek negatívnou časťou, akoukoľvek emóciou. A keď druhý nie je schopný tieto emócie alebo túto našu inú časť prijímať, to znamená, že v skutočnosti nikdy neprijal samého seba, a my mu iba nastavujeme zrkadlo. Čiže ľudia so silným pocitom obete väčšinou žijú vo vzťahoch, kedy sú vo vzťahu toho podradeného, manipulovaného partnera. Sú to ľudia, ktorí majú silný pocit menej cennosti a hanby. A takíto ľudia v živote nedosahujú úspech, pretože za prvé majú pocit, že si ho nezaslúžia, a za druhé majú pocit, že nie sú dostatočne dobrí na to, alebo hodnotní toho, aby si ho zaslúžili, a nevedia oceniť samých seba. To znamená, ako keď ja neviem oceniť samého seba, ako ma môže oceniť niekto iný. Alebo moju prácu, to, čo robím. Čiže je veľmi dôležité u týchto ľudí, aby došlo vôbec k uvedomeniu si tohto, že žijú týmto pocitom viny, týmto pocitom obete, a už len tým uvedomením, že áno, mám v sebe tento program obete, ktorý som si niekedy v minulosti vytvorila, začína liečenie. Ja vám ďakujem.